to bol raj a na večné časy so sovietským zväzom. Úrovia súdružky, prajeme krásnu 1. máj. Ešte 1. máj. To bol raj. Súdružky, súdruhovia, konečne sme sa dočkali sviatku práce. A je to tu, nech je 1. máj, tu nové raj. Súdružky, súdruhovia, súdružky, vylezte z júrt a zo stanov. A hurá na polia, osláviť 1. máj. Prácou! Plníme 5 ročnicu za 2,5 roka. Stáť! Blanka! Čo je? Čo by bolo? 1. máj? A počuj, a ty kam s tým májom? Čakala, ale mladý sa nerozýbal, tak si ten maj postavím sama. Blanka! Tak poď s nami, postavíme ho spolu. Čo? Nuž nedbám. Hey!